Máte na liste vlastníctva napísané orná pôda a pozemok je pritom v intraviláne obce? Tak pozor, možno nemáte len obyčajné pole. Veľa ľudí si myslí, že keď je pozemok vedený ako orná pôda, automaticky sa tam nedá nič postaviť. Ale tak jednoduché to nie je. Rozhodujúce nie je len to, čo je napísané na liste vlastníctva. Rozhodujúce je hlavne to, čo hovorí územný plán obce. Ten môže povedať, či je pozemok určený napríklad na výstavbu rodinných domov. A práve tu môže byť obrovský rozdiel v hodnote. Pri takomto pozemku treba preveriť najmä 4 veci. Po prvé, či je možná výstavba. Po druhé, či má pozemok právne čistý prístup. Po tretie, kde sú siete, voda, elektrina, kanalizácia alebo plyn. A po štvrté, či sa dá pozemok rozdeliť na viac menších parciel. Pretože pozemok, ktorý vyzerá ako pole, môže mať hodnotu poľnohospodárskej pôdy alebo hodnotu budúceho stavebného pozemku. A medzi tým môže byť rozdiel aj desiatky tisíc eur. Takže ak vlastníte pozemok a nie ste si istí, čo sa s ním dá robiť, nepozerajte sa len na výmeru a cenu za meter štvorcový. Najskôr si overte jeho reálny potenciál. Alebo mi napíšte. Pozriem sa na to s vami.